Kroličky, ďakujem. A do piče, ja som si to zabudol premeniť, no ja som retardovaný. OK. Dobrá. Oh shit, hit one. Dobrá. Asi Bčko, nie? Pomagaj kam ich vy. Ideme B. Prvá má. Jede, tam je stále, má pár hitov. Dobrý na mňa. Má málo, tam ide. 5 AP. To nemá kill agy. Hrajte vy kokoti do piče. Enorok 0 kg, Dominik to isté. Dostal, už granát tam ide. Ty kokot! Som ti vravel, kurva. Flašim ten rok. Prvá. What? What? Sorry. Nedá. Mám M-ku. Kamo, ty máš možno M-ku, ale Dobnik má stále 0 kg. Hop, boiler. Dobnik máš smok? Nie, flašim. Je tam vypo, pod les. Pozeraj na tú hlavu. Skapé. A Dominik má aj kill, dobre. Tam ide minus. Tak to máš najlepšie. Potom teraz hodím granát, pozri sa. Kámo, tebe jebe. Shut. Má čor. Nech to tu nie je. Tak smoky to dobiť ešte raz. Oh my god, short QT please, man! Oh my god, nice. Bomb. Dobre. Do piče! Ja si mal. Down go. To čo tebe jebe? Nezobrem však. Ty, dobre. Ty sa bál. Ty si ten jebe. Ty ste dog shiti. Ja som aj za mnou, čo hovorím. Ale, jedné bečko. Bude to. Ja čo nedal. Ten sa ako tu poslal teba. Blin. Konič, prvom to kvá. Jedna B, dve rama. Poď, tam sa kvá. Ale. O! Máš fleč. Kámo, je to tu. Easy one. Čo jeme raštuť? Ačko? Klasika? Samozrejme. Máme zase raštuť Ačko. Poďte to nás vytratiť práve. Koľko ste sa zahýbal? Stojíte tu ako... Mám ho. Mám 40. Pekne chlapci. Potopečko? Hej. Poď sa za ním. Potopečko? Hej. To je blázen. Kde tam je? Není problém. Mám dať troj ranou kolo. Spray control, ak sa patrí. Po piči. Prehráme prvé kolo. Ešte že máme gisku, ktorá príde a rieši. Poďte chlapci, nemáme čas, musíme. Jeden bude v momente. Zabijem ho nikadiaľ. Je tam, zabijem. Nice. Díky Gambrinus. Si mu poplietol. Heaven. Máš oheň, či kto má oheň? Venta, main. Krásne, Enerok, krásne, bože, keby to byť tvoj otec. Čo? Čekuj, ako to otvorím, Monku. Tak leži, vidím, ako to otvor. Tebe jebeš, to chátali oči. Otvoril. Vani, smok mi! No som zvedavý, Roman, ak toto dáš, tak normálne, neviem. Smokol ten žlky. Píče! Ja môžem niečo zaujímavé, lebo to svičím než do toho. A už dropol. Poďme to dať.
Počkaj, si zmenil na USPčko už, alebo starý máš P2000? Dúfam, že mám USPčko. No, super, hurá. Idem. Dajte ísť na rampu. Nice. Hey? Vidíš? Ale paha? No, chalani. Rampa, dvaja. Tak mám taký ace, taký menší. Dostal som z oného. Áno, no, ako sa darí? Vieš čo, pohode. Máte scoutku na nás. Mám bombu. I've got bomb. Dobrý play. Neviem, tam hodil smoke. Čiže, rampa minus 26. Posledný bola rampa. Z ramplast. Oh, alfa. Prečo prišiel? Prečo sa vrátil? To sme tu prvo vyhrali? 9-3. 9-3. 9-3, hej. Sa mi zdá. Ahahahaha. Rewind time. Jajaj, vieš. Kamu, ja sa myslím, že sa momente. Poďme to dať, tato. Akože... Nice, tak dobre, zatím dobrý prejeb celkom. Ak to dajú do piči, tak to nebude vo videu. Nie. Tak kreslím tam, že som vyhral. Čiže 9-8. Nice. Pekne. Good job. Enrog je boh. Pozerám ono, kde Enrog. Keby si vedel, čo by teraz najmal. A malo. V tom si myslím. Je stále vonu kde. Nie, nepikujú. To bejte na seba. Dobre, dobre, dobre. Je tam ešte druhý? Red box. Hej. Red box bomba, akačko. Možno ma už mám vypobacha. No, zzadu. Videli ho asi. Myslíš? Nie. Nej, videli ho. Bomb has been planted. Dobre, môžem, že to obíde. Musím. No, no time. Mají defusky, no to je... Nie je to Ačko? Kamo... Kamo to jak? Kamo takto. Ja som to ráno, že to Ačko. Ale jako? Jak mu tam prešli? Ale nie, neviem, čo ja viem. Kamo, what the fuck?